Malý Lukáš Dávid, ktorý mám na kokoče malý závid. Mám s ním veľa roboty, ledva ho ja nájdem, keď ja čurať idem. Sa teraz ticho, ja. Tak ja vás zdravím, za všetko obecenstvo. Tak lesajte. Ticho! A teraz moje obecenstvo. Ty končakte tomu. A ďakujem za potles. A ja vám zaspievam sa slušnú pesničku. Fuj, fuj, fuj. Prišiel. Íď do piči. A Ravčina aj odišiel. Nebol to Ravčina, ktorý kričí. Strašne ma baví tento svet. Strašne ma baví tento svet. A teraz. Zasrané vlasy, víš. Fuj, tá zaura, kúpil sa novú držku. Tá počúvajme. Tá teraz zaspievame, víš. Od Mojsia. Kozy. Tak kozy príde na malú farmu. Kričí tam na ňo. Donesú Anču, napustíme ju, bielým pretlakom, budú tam aj hryby, do piči zabudol som ich. Vríti, tá poznal pesničky. Tá bežím po Trnave, tá nahatý ako Mojsejov a Ujo. Potom som odišiel, nikto ma nevidel, ani tá Amerika. Kričí, zabudol si tú malú Anču. Radšený spíci! New York City. Je to hovno. Neprišiel ani ten debil, niči. Bežím po Trnave. Za mnou mali žiť. Píšem na ňo. Vypadni ty žiť. On sa ma spýta, čo ty tu robíš? Ja mu na to odpovedám. A čo ty tu robíš? Tak sa spolu pýtame. Koho čo zaujíma? Mňa to nezaujíma. Nosím slipy. A nebo boxerky? Švajda sem prišiel. Ťahola odišiel. Tá sme tu, tá všetci. Prídi, Lukáš. A toto vypípne, stane. A toto napukneme. A už mám agínu. A teraz moja intimka. Víš, bokne, čo beha. Ďakujem.